portfólio manažér spoločnosti Akros s viac ako 10 ročnými skúsenosťami na finančných trhoch Dominik Hapl. Dobrý deň. Dobrý deň, Prajem. Vítajte opäť v podnikaste, opäť v špeciálnom investičnom podnikaste a dnes sa pozrieme na firmu, ktorá je niektorý, niektorými milovaná, inými nenávidená, ale určite o nej každý z nás počul a je to firma Tesla. Na úvod prečítam, že Tesla je americká spoločnosť zameraná na výrobu elektrických vozidiel, solárnych panelov a batérií. Bola založená v roku 2003 Martinom Eberhardom a Marcem Tarpeningom s cieľom vytvoriť elektrické vozidlá, ktoré by redefinovali automobilový priemysel. Neskôr v roku 2004 sa k nim pridal Elon Musk, podnikateľ a vizionár, ktorý prebral vedenie spoločnosti a premenil Teslu z ambiciozného startupu na globálneho giganta v automobilovom priemysle. A toto je inak veľmi pekne vystihnuté, že on fakt premenil startup na jednu z najväčších firiem na svete, akože klobúk dole. O Elonovi sa budeme ešte rozprávať. A ja som našiel článok, ktorý písali na CNN, a tam uh, hovorili, že akcie Tesly patria medzi najmenej výkonné akcie roku 2024 v SP 500, pričom od začiatku roka spadli z ceny 250 dolárov približne uh -huh. na dnešných 173 dolárov. Presne tak. Ja ešte taký malý disclaimer. Uh, ja som... Uh, to úplne neodolá za túto cenu. <laughs> a nakúpil som si tú Teslu. Takže môj posledný nákup akcií bol do Tesly a mám ju v, v tom investičnom mojom portfóliu. Ale možno taký disclaimer, že nič, čo tu budeme hovoriť, nie je investičné odporúčanie. Sú to všetko len informácie, o ktorých sa budeme rozprávať. Nehovoríme nikomu, aby do tej Tesly investoval, neinvestoval. Toto je skôr také niečo, aby si človek sám povedal, že OK, že dáva mi zmysel, nedáva, to už je na ňom. Presne tak, ako môžeme sa baviť v nejakej všeobecnej rovine, môžeme mať nejaké odhady, predikcie, uh, možnosť aj toho uh, rozprávať sa o tom, akým spôsobom očakávame nejaký rast tej spoločnosti, respektíve uh, prípadný uh, rast či pokles uh, cien akcií, ale samozrejme nejedná sa o investičné odporúčania. Každý by, kto sa rozhodne investovať a vstúpiť na finančné trhy, by si to mal poriadne zvážiť a poradiť sa so svojím finančným poradcom, že či to je vlastne vôbec pre neho vhodné niečo podobné absolvovať vzhľadom na jeho rizikový profil a finančné možnosti. Takže toto je nejaké upozornenie. Mm, presne tak. Super. Keď sa ešte vrátim k tomu poklesu akcií, toto je prvá otázka, ktorú na vás mám, že prečo tento rok a posledné mesiace tie akcie Tesly tak klesajú? V súčasnosti je to hlavne o tom, že uh, sme v nejakom medziobdobí, čo sa týka uh, vývoja spoločnosti ako takej. Respektíve, samozrejme, minulý, v závere minulého roka spustila uh, výrobu Cybertrucku, bol tam nejaký delivery day, čiže prvé dodavky uh, Cybertruckov počas 2024 sa snažia viac naškálovať tú výrobu Cybertrucku, pretože tým, že sa jedná úplne nový produkt, uh, tak s tou výrobou, respektíve s jej škálovaním do, do väčších objemov, to nejde tak ľahko, ako v prípade modelu 3 alebo modelu Y. Takže toto je niečo, s čím sa ako keby tá Tesla uh, v súčasnosti borí. Uh, druhou vecou je aj to, že Veľký počet uh, nákupov nielen elektromobilov, ale uh, vozidel vo všeobecnosti uh, sa realizuje cez leasing. Samozrejme, ako náhle išli úrokové sadzby dramaticky nahor, vieme, že um, minulý rok uh, v Spojených štátoch uh, tie úrokové sadzby dosiahli uh, aktuálne až 5,5 takže to sa prenáša do zdraženého financovania práve formou leasingu. Čiže uh, v súčasnosti veľká časť alebo určitá časť uh, tej kúpnej sily sa nám z toho trhu strátila, pretože uh, tí ľudia si povedali, no dobre, tak tá moja stará Tesla ešte, alebo to moje staré vozidlo ešte nejaký čas vydrží, nebudem si ja brať uh, drahý leasing, počkám, kým tie úrokové sadzby pôjdu dole, však Fed hovoril, že už možno ku koncu roka sa začnú znižovať, čiže je tam nejaká odkladaná, odkladaná spotreba, že nechcú si proste brať drahé financovanie a preto sme napríklad videli aj, aj menšie množstvo predajov počas prvého kvartála, ako o, očakával trh, čiže rátalo sa cez 420 tisíc predaných vozidel za, za, za prvý kvartál a ak sa nemýlim, dodávky boli ľahko pod 400 tisíc, takže je tam proste vidieť. Určité ochladenie dopytu, ale nie je teraz kvôli tomu, že uh, ľudia nemajú záujem o tie, o tie vozidlá, pretože najpredávanejším autom na svete bez ohľadu na kategóriu modelom za rok 2023 bol Tesla model Y. Uh -huh. takže, takže to znamená, že uh, ľudia majú záujem o Teslu, vidia v nej nejakú pridanú hodnotu, ale v súčasnosti uh, proste ten automobilový sektor je veľmi cyklický a je náchylný na tú zmenu tej ceny peňazí A tým, že uh -huh. tie peniaze cudzie zdroje sú dneska drahé, tak dopyt proste po automobiloch je, je, je tlmený, je, je nižší a s tým sa boria proste všetky automobilky, nie len Tesla. Takže toto je, toto je ako keby tie hlavné dôvody, prečo v súčasnosti uh, vidíme nejaký, nejaký pokles, pokles tých akcií. A uh, možno je to aj tým spôsobené, že uh, investori Uh, tak trochu očakávali, že príde skôr k uh, nejakým, nejakému predstaveniu noviniek, uh, či už sa jedná o ten, povedzme, lacný model Tesla Model 2, a, ako tak chceme nazývať da, pracovne, lebo ešte nevieme, ako sa bude volať. Uh, tak toto predstavenie uh, by malo byť predpokladáme v auguste tohto roka, ale čakalo sa, že to bude už skôr a výroba masová by mala začať v priebehu budúceho roka, respektíve v lete budúceho roka. Takže uh, tu je aj nejaký, nejaký náraz na tie očakávania, ktoré boli možno trošku, trošku príliš včasné, že, že, že tí investori chceli vidieť, že sa to vozidlo predstaví možno už záverom budúceho roka a že tá, tá linka sa spustí už možno uh, koncom tohto roka ale sám Elon Musk vlastne povedal, že um, na margo z tých stiažených podmienok na trhu, oni sa snažia k tomu pristupovať veľmi opatrne a nes, nechcú proste vypáliť zdroje uh, na, na škálovanie nejakej linky a na nejakú produkciu, keď vedia, že teda tie finančné, um, uh, toto financovanie na tých trhoch... Uh, pre spotrebiteľov je zaškrtené, lebo sú tie, mm -hmm. tie zdroje, tie leasingy sú relatívne drahé uh, a že ten dopyt by mohol byť, uh, povedzme, nejaký vlážny. Oni to potrebujú proste odpaliť, uh, jak sa hovorí, vo veľkom, potrebujú veľkú škálu, veľký dopyt a preto si možno aj oni radšej ten rok počkajú, už kým tie sadzby v roku 2025 pôjdu možno o tretinu nižšie, čiže nebudú tie sadzby v Amerike 5,5%, ale 4%, 3,5% a opäť dopyt uh, po leasingoch bude o to silnejší. Zaujímavé. Ja som vedel teda, že oni nesplnili tie očakávania, že kvôli tomu padli akcie, ale to s tým leasingom, to mm. môžem povedať úprimne, že prvýkrát som to takto spojil, že čím sú drahšie peniaze, tak tým vlastne ten leasing je pre Presne toho tak. koncového užívateľa, pre toho, kto si ide kúpiť to auto, je vyšší. A ja som to napríklad vždy riešil napríklad pri hypotékach, mm. ale vlastne mi nedošlo a nenapadlo mi, že toto sa rieši aj pri autách, pri 100 tisícových autách. Presne tak, ono sa to vlastne dostáva, tie úrokové sadzby sa dostávajú naprieč celou ekonomikou. Čiže uh -huh. dostáva sa nám to do hypoték, dostáva sa nám to do leasingov a dostáva sa nám to aj do spotrebných úverov. Hej. Čiže keď si niekto bere spotrebný úver už na čokoľvek, tak samozrejme tá sadzba je ďaleko, ďaleko vyššia ako povedzme pred 3-4 rokmi. Práve kvôli tomu, že, že tie úrokové sadzby nám poskočili o 4-5 smerom nahor. Čiže tie peniaze v tej ekonomike zdražili, ľudia viac musia premýšľať nad tým, že či teda teraz potrebujem urobiť ten veľký nákup, keď tá, tá situácia je taká nejasná. Čiže oni častokrát odkladajú takéto tie veľké rozhodnutia, tie nákupy tých veľkých vecí na čas, keď bude, ako keby sa hovorí, lepšia doba mhm. uh, na to. Čiže uh, oni možno by aj na to peniaze mali, ale nechcú ísť ako keby na hranu, radšej si počkajú, však nevadí, rok budem jazdiť ešte na tomto starom alebo dva a potom, potom to vymením a keď bude ten leasing vlastnejší. Čiže, čiže takýmto spôsobom... Uh, premyšľajú proste ľudia vo všeobecnosti a týka sa to aj toho automobilového sektora a preto sa hovorí, že ten automobilový sektor je veľmi cyklický, že on na, veľmi reaguje práve na ten cyklus či už zvyšovania úrokových sadzieb, alebo aj na ten cyklus nejakého hospodárskeho vývoja. Ak by nám ekonomika klesla do recesie a povedzme ľudia by prišli o prácu a časť tej zvyšnej pracujúcej populácii by tak nerastli mzdy, ako mm. možno by očakávali, pretože na trhu je zrazu veľa, veľa nezamestnaných a ísť si teraz pýtať vyššie zvýšenie platu by možno nebolo úplne v poriadku, alebo by to tým šéfom nemuselo byť zobraté, takže tí ľudia by viac, viac lavírovali a viac váhali nad kúpou takýchto, takýchto veľkých vecí aj v čase nejakej, nejakej recesie alebo nejakého ekonomického ochladenia. Čiže tie úrokové sadzby sú jedna vec a potom nejaká, nejaký, nejaký ekonomický vývoj vec druhá. Napríklad v čase pandémie takisto nám veľmi klesol dopyt v nejakom momente, pretože tam boli obrovské obavy o to, že čo vlastne bude za 3 mesiace. Mám si ja teraz kupovať auto, však možno ja tie peniaze budem potrebovať na niečo úplne iné a, a Vtedy vlastne ako keby tie peniaze ostávali na tých účtoch a tí ľudia kvôli tomu, že nevedeli, akým spôsobom sa tá situácia bude vyvíjať, tak nespotrebovali. Uh -huh. Uh -huh. Keď sa uh, porozprávame ešte o tých novinkách z Tesly, tak uh, správa, myslím, že 3 dní dozadu som si čítal, že Tesla plánuje v auguste predstaviť samoriadiace a plne autonómne vozidlo robotaxi. Presne tak, to je tá Tesla Model 2. Elon Musk, respektíve Tesla ako taká, už dlhodobo pracuje na vývoji samoriadeceho auta, respektíve autopilota, ktorý dneska používajú uh, v, vo veľkej časti uh, súčasných vozidiel, ktoré predávajú. Hej. Čiže vy si viete, ako zaujímca o Teslu, kúpiť do toho software autopilota v rôznych úrovniach, čiže jeden ma udržuje v jazdných prúhoch a uh, ďalší má, má nejaké väčšie funkcionality, až po teda tú úroveň uh, FSD, beta, full self-driving beta, ale tá nie je prístupná pre európsky trh, zatiaľ je prístupná len pre Ameriku a vlastne tá vám dneska umožňuje uh, viac menej úplne autonómne riadenie, samozrejme s tým, že musíte sedieť za volantom, kontrolovať, že, že teda uh, nespíte tam alebo že sledujete aj vy tú cestu, ale do veľkej miery to vie dneska obslúžiť 95 tých dopravných situácií. Uh, to je ako keby nejaká posledná verzia, ktorá je vyvinutá na základe už nie písaného kódu, že teda ten, tá, tie verzie predtým mali 300 tisíc riadkov kódu. Dneska prešli na uh, neurálnu sieť, čiže uh, umelá inteligencia, ktorá na základe toho, čo sníma z kamier a z tých milión, milión záberov, ktoré už predtým nasnímala, vie, ako sa má rozhodnúť v tom čase. Čiže ona príde na kryžovatku, vidí, že áno, zľava ide auto, je na hlavnej, ja musím počkať, auto prešlo, podľa navigácie mám ísť doprava, dávam smerovku, odbačam doprava a posúvam sa ďalej. Čiže takýmto spôsobom, ako šofér, sa rozhoduje tá umelá inteligencia. A tie posledné pokroky v tomto softvere sú zatiaľ veľmi dobré, pretože uh, bolo to vyrolované, ak sa nemením, na zhruba 12 až 20 tisíc uh, užívateľov, táto beta verzia. A ich spätná väzba teda hovorí o tom, že, že áno, rieši to veľa nejakých tých m, nazvime to hraničných situácií, kedy si ten predchádzajúci autopilot, ktorý bol nakodovaný uh, riadok poriadku, nevedel úplne s tou situáciou poradiť a musel ten šofér zasiahnuť. Dneska mm -hmm. už to vie vyriešiť tá umelá inteligencia sama a Elon Musk vlastne vyroloval na väčší počet užívateľov uh, tú beta verziu. Čiže ho hovoria o tom, že áno, pozitívne výsledky, spätná väzba od te toho prvého balíčku testovacích jazdcov je dobrá. Uh, zväčšili sme ten balík tých testovacích jazdcov a uh, pripravujú to vlastne na implementáciu do toho Robotaxi. Ten Robotaxi alebo Tesla 2 mal byť pôvodne iba vo verzii bez volantu a pedálov. Okay. Hej, čiže malo to byť ako úplne... Z... Zl... Že tam proste sa s vodičom nepočíta. Uh, tak. Tam sa ako keby s vodičom nepočítal, respektíve Elon Musk aj v tej svojej, svojej knihe v tom životopise od Isaacsona uh, hodne tlačil na to, že my proste razíme cestu 100% autonómie, do budúcna chceme mať auta bez šoféra, že si tam sadnete a odvezie vás to na to, ale teda tí inžinieri, respektíve dizajneri sa obávali toho, že či to vlastne pre toho bežného užívateľa nebude príliš veľký skok, hej, že teda sadnete si tam a máte sa zveriť nejakému robotaxíku, keď ste v ničom podobnom predtým nesedeli. Čiže dali ako keby na jeho slova a budú robiť dve verzie. Jedna bude s pedálmi a s volantom a druhá bude bez pedálov a bez volantu. Aspoň tak bol teda písaný ten, ten zámer ešte, ešte v tej Isaacsonovej knihe, že, že sa nakoniec rozhodli ísť teda tou, dvojitou verziou. Ak sa uchytí jedna alebo druhá, samozrejme ten máskov zámer je, aby sa ten volant potom ďalšej generácii možno odstránil úplne, ale ja si osobne myslím, že najskôr tí ľudia budú siahať aj po tej s volantom, že čo ak náhodou, však ešte neviem, v živote som v tom nesedel, neviem ako to bude fungovať, chcem to mať proste pre prípad, že to budem potrebovať dostať do svojich rúk. No, takže myslím si, že tie s tým volantom a, a pedálmi budú najskôr predávané, ale potom keď si vlastne uvedomíme, že to tam nepotrebujeme a že tie zásahy vlastne do toho nerobíme a že vlastne by to mohol byť aj dobrý business case. Uh, neviem, kúpiť si 10 uh, vozidiel Tesla Model 2 a uh, prevádzkovať si v úvodzovkách malú taxislužbu, ktorá mi zaplatí tie, tie náklady vstupné, uh, tak v takom prípade, keď takto začne rozmýšľať viacero ľudí, tak áno, môže to byť uh, veľmi rýchlo sa škalujúca služba, ktorá uh, vie potom opäť ako keby narušiť, takzvané ten ten automobilový trh. Wow. To je akože veľká zmena a musím povedať pravdu, že keby ste tu teraz prišli na takom aute, že poď zväzieme sa, tak neviem, či by som v Bratislave nastúpil do toho. Ako treba povedať, že v Spojených štátoch sú aj ďalšie firmy, ktoré robia samoriadiace. Mm -hmm. samoriadiace a reálne taks... už takto, že, áno, že fungujú, áno, že sú áno. na ceste. Hej? Áno, sú na ceste. Mm -hmm. uh, tuším, že, že, že v San Francisku uh, oni operujú len v nejakom konkrétnom meste, majú proste niekoľko niekoľko uh, vozidiel. Ten samoriadiaci taxík vlastne uh, tuším, že oni používajú auta, auta od Jaguaru, čiže vidíte tam vlastne, jak sa točí volant, ale vy sedíte len na sedlo spolujazca, respektíve na zadných sedačkách, hore na streche je proste taký Uh, jak to nazvať, uh, taká, taká, malá kopka s kamerami, ktorá vlastne sa pozera do všetkých smerov a vyhodnocuje vlastne, že, že, že či tady môže prejsť, nemôže prejsť a vlastne to, to, to auto sa riadi samo a celkom akože má ten software uh, dobré výsledky, ale oni to používajú vlastne na, na, na existujúcej, existujúcej, automobil, takže Tesla v tomto ide trošku ďalej. Samozrejme Vždycky to je o tom, že sú určité hraničné situácie, ktoré, ktoré dnes uh, možno ten, ten systém nebude vedieť vyhodnocovať, ale je to skôr o tom, že je to len otázka času, kým ich dokážeme uh, v priebehu odstrániť, mm -hmm. alebo kým ich oni dokážu v priebehu odstrániť. Mm -hmm. A to čo, to, čo vlastne Elon Musk chce, alebo na čo cieli, čiže predstaví túto službu vlastne na tej svojej... V lacnej Tesle, nazvime to, ktorá by mala byť niekde okolo 25-30 tisíc dolárov. A ako náhle sa s tým zoznámia tí užívateľia, tak on chce to samozrejme vyrolovať aj pre iných prevádzkovateľov automobilov. Čiže jeho zámer je nemať to uzamknuté len pre seba a držať nejakú konkurenčnú výhodu, ale poskytnúť to ostatným automobilkám, povedať. Potrebujete takýto čip, my vám ho dodáme, dáte ho do toho auta a to auto vám bude riadiť samo. OK, zaujímavé, čiže vo forme nejakého patentu toho čipu, tak hej. Oni Oni chcú vlastne im predať hardware, mm -hmm. povedať im, že ako majú mať to auto pripravené na to, aby im oni mohli dodať ten hardware, kto, v ktorom je ten autopilot, ten software. A vy ako napríklad užívateľ, neviem, Volkswagenu alebo užívateľ Škodovky si budete platiť mesačný paušál za to, že využívate toho autopilota. Hej, idem niekam na dovolenku, chcem tento mesiac ho využívať, ďalší mesiac ho nechcem, chcem šoferovať, vypnem si to a bude uh, nejaký paušál. Neviem, teraz sa môžeme baviť o tom, že či to bude uh, 10 dolárov mesačne alebo 100 dolárov mesačne. Na druhej strane, ak by to bolo 100 dolárov mesačne, niekto si povie, tak ale to je veľa, však ja nedám 100 dolárov za to, že bude nejaká auto riadiť za mňa, však to, to je 1200 dolárov za rok ale keď vy si zase zrátate, že v poriadku, ale keď ja som v práci, tak to auto môžem poslať ako taxík, aby mm -hmm. niekoho vyzdvihlo mm -hmm. a zaplatilo sa mi tých 100 dolárov. A vlastne to, čo hovorí aj Elon Musk, že vlastne tým, že my spravíme tieto robotaxíky, alebo teda ten autonómny riadiaci systém, dneska uh, využitie vozidiel v bežnej premávke je zhruba 10% a 90% uh, ležia na parkovisku, 90% času, hej. Ak by sa im to podarilo zvýšiť násobne, že by 50% času to auto jazdilo, aj keď nevozilo vás, ale vozí niekoho iného, tak sa vám to vie vlastne uh, to auto vám vie vrácať uh, nejakú časť z tej investovanej sumy, respektíve časť z, tej, uh, z tých nákladov na, na toho autopilota. Čiže do určitej miery, ak sme sa doteraz pozerali na auto ako na pasívum, niečo, čo mi tie peniaze proste iba spaluje časom a znehodnocuje sa, tak možno odteraz sa budeme môcť pozerať na auto aj ako na aktívum, čo mi nejaké peniaze dokáže generovať. Takže to bude ako keby nejaká zase zmena tej, tej paradigmy náhľadu na... na, na, na proste motorizmus ako taký. Zajímavé. Niekto má pasívny príjem z bytov, tak teraz budeme mať pasívny príjem z aut. Môže to byť tak, môže sa to kľudne, kľudne stať, že... Ko, zoberie si leasing, kúpi 5 TCL, mm. uh, ak je schopný ich prevádzkovať v nejakom meste, ktoré uh, využíva pomerne uh, často taxislužby a tá cena bude stále atraktívna. Samozrejme, ak tých taxislužieb tam bude 50 podobných, tak samozrejme, že to bude robiť tlak na cenu za tú službu to tej prepravy. Čiže určite to bude, dokým sa ten trh nenasíti a ako náhle sa nasíti, tak potom tam ostanú povedzme niektorí prevádzkovateľi a zase pre niektorých už to bude, už to bude neefektívne. Uh -huh. Veľmi zaujímavé. A tu sa pekne ukazuje vlastne aj ten možnosť, tá možnosť rastu pre Teslu, lebo uh, veľa ľudí má Teslu uh, keby v hlave tak, že OK, vyrábajú vozidla, teraz ich toľko to predali, budúci roky predajú toľko to, tak potom na, na, základe toho si vypočítajú tú cenu akcia, či to dáva zmysel. Ale keď sa na to pozrieme takto, že keby vymysleli, teda nevymysleli, ale keby prišli s tou ktorú by potom nasadili do akéhokoľvek vozidla he, teoreticky, mm -hmm. tak je to úplne zase iný nový rast, ešte keby tam bol biznis model v rámci toho paušálu. Presne tak, presne tak, o to im ide. Mm -hmm. Lebo vedia, že vlastne v tomto je ako keby ten obrovský balík, mm -hmm. to je ten trh, ktorý ešte dneska ako keby neexistuje. Presne. A oni, keď ho obsadia ako prvý, čiže dokážu dotiahnuť toho autopilota povedzme do takej verzie, že vyrieši 99,9% dopravných situácií bez problémov. Akože to, že tam nebudú žiadne nehody, to akože zabudníme. To ich očakávanie je, že aby tá nehodovosť Blaníšia. klesla 10 násobne okay. Oproti, oproti dnešnej úrovni na 100 tisíc voziteľ. Čiže okay. teraz akože si vymyslím, že ak na 100 tisíc máme 100 dopravných nehôd, Uh, tak oni chcú, aby ich bolo iba 10. Hej, čiže ho tvrdia, že vlastne ten autopilot alebo to autonómne riadenie má šoférovať 10 krát lepšie ako bežný uh, človek. Zajímavé. Takže toto je ako keby nejaký, nejaký cieľ. A ešte aby som doplnil uh, to, čo ste naznačili, že ľudia rozmýšľajú nad Teslou ako nad automobilovou spoločnosťou, to je podľa mňa trošku chybné pretože sú dve veci, o ktorých sme vlastne ešte vôbec nehovorili a jednou je uh, výroba elektrickej energie a jej ukladanie, uh -huh. čiže nejaký energy, uh, energy generation a en, uh, energy storage. A toto je biznis, ktorý dnes tvorí 10 príjmov tej spoločnosti, ale rastie ďaleko dynamickejšie ako... Uh, rastol ten automobilový segment. Hej, čiže oni počítajú, že ak takýmto spôsobom uh, bude rásť ďalej, pretože to ukladanie elektrickej energie aj vzhľadom na tie potrebné kapacity pre elektromobily a... Uh, aj pre elektrickú infraštruktúru ako takú, respektíve oni sa snažia o tú energetickú tranzíciu od fosílnych páliv A teraz sa môžeme baviť, že či to je kvôli globálnemu oteplovaniu, alebo kvôli k tomu, že chceme byť energeticky čistí, alebo chceme byť nezávislí od fosílnych zdrojov, ktoré sú možno v nejakých, nazvime to, nepriateľských štátoch. Bez ohľadu na ktorý ktorýkoľvek z týchto dôvodov, tak tá tranzícia sa deje, uh, tá elektrická energia bude potrebná, budeme ju potrebovať ukladať a budeme ju potrebovať, uh, budeme ju potrebovať byť schopní distribuovať či už uh, do elektromobilov alebo na akékoľvek ďalšie činnosti uh, ľudských bytostí ako takých. Hej? Takže z tohto pohľadu vyzerá, že aj tu chytili ten trend, mm -hmm. majú dobré produkty, lebo tie veľkokapacitné storage a baterkové úložiska robia veľmi efektívne a táto časť biznisu im rastie dynamickejšie ako ako v úvode im rastli uh, predaj elektrických elektrických voziteľ, takže. Iba pre upresnenie, že tá veľkokapacitná batéria to je, čo konkrétne si môžeme pod tým predstaviť? Tá veľkokapacitná batéria je niečo ako na, predstavme si lodný kontajner, uh -huh v takejto veľkosti a to je proste narvané batériové uložisko, kde môžu tiecť obrovské, obrovské prúdy elektrické energie a samozrejme má to nejaký battery management, čiže ako náhle Uh, vedia k tomu napojiť napríklad celú solárnu elektráren, čiže v čase, keď svieti slniečko, uh, ide to do tej baterky. Keď to tá sieť potrebuje, z tej baterky sa to dostáva do siete. Naopak, keď to slnečko nesvieti, uh, tak samozrejme uh, tá elektráren negeneruje, ale môžu tam byť iné zdroje, či, či už veterné, alebo akékoľvek iné. Čiže oni sa snažia uh, vyrábať tieto batériové uložiska, samozrejme dodávajú aj Uh, solárne riešenia, ktoré zatiaľ ako nerastú tak, ako by chceli, uh -huh. ale čo sa týka tohto energy storageu a týchto riešení, tak oni sa snažia o tzv. Tú vertikálnu integráciu. To znamená, že od toho, keď zasvieti slnko na tú solárnu strechu, kým vám to prejde do toho voltboxu, ktorý máte v garáži, z toho voltboxu vám to prejde do baterky uh, auta a vy tú baterku potom používate na prepravu. Takže, alebo ten voltbox môže byť, voltbox si predstavme, že to je malá baterka pre rodiny dom a potom to je batériové úložičsko, to je veľkokapacitné, to si predstavme ako baterku možno pre nejakú fabriku, Hej, čiže e, fabrika má e, veľkú halu, na tej hale má solárne panely, vyrába si vlastnú elektrínu, tu uklada do tohto Uložiska a tú energiu používa v čase, keď ju potrebuje, čiže keď tá prevádzka nejakej priemyselnej fabriky alebo továrne funguje. Čiže tak, takýmto spôsobom vlastne fungujú aj tie uh, teslacké výrobné továrne, ktoré sú vlastne posiate strechy mm -hmm. uh, tými solárnymi panelmi. Veľmi zaujímavé, uh, vravili ste 10%, im robí z toho koláča, poviem, že čo je tých zvyšných 90%, Poďme sa po, trošku pozrieť na ten ich biznis model, lebo ako ste vravili, nie je to len o predávaní aut. Áno. Uh, ten, ten zvyšok tvoria samozrejme veci spojené hlavne s tým automotívom. Hej, čiže Buď predaj samotných, uh, samotných vozidel, to je drvivá väčšina z tých 90%, povedzme, že až 80%. Uh -huh. A potom sú tam samozrejme nejaké servisné služby, uh, potom sú tam samozrejme nejaké softverové veci, čo si viete dokúpiť, ako som spomínal, tie FSDčka a teda tie, tie uh, balíky toho autopilota, nejaké úrovne. Čiže toto je uh, združený biznis a potom samozrejme finančné služby v podobe leasingu. Čiže toto je tiež oblasť, ktorou sa oni e, zapodievajú a nejakého poistenia e, tých vozidel. Čiže je to všetko ako keby naviazané na ten automotív. Tých 10% tvorí, tvorí potom e, vlastne ten, ten Energy, tá Tesla Energy, čiže tá výroba elektrickej energie, ukladanie, e, výroba batériových úložisk a ich následný predaj. A e, hovorím, táto časť je rast, e, ďaleko dynamicky rastúca. Uh, ak sa pozrieme na nejaké úrovne toho rastu, Tesla ako taká rastla za posledných 7 rokov 49% je rastlý revenues ročne v priemere. Obrat. Mm, Obrat. To znamená, že aj vlastne Elon Musk, keď hovorí, že oni chcú rást 50% ročne, tak posledných 7 rokov sa im to v priemere darí. Mm -hmm. Áno, ten rast minulý rok bol iba 17%, čiže došlo k nejakému spomaleniu, ale to je z tých dôvodov, ktoré sme predtým spomínali, čiže oni počítajú, že proste budú nejaké vlny. Kedy im to pôjde lepšie a budú prírastky možno 60-70% na tých revenues, možno keď sa spustí práve ten robotaxi a budú obdobia ako teraz, že proste budú v nejakom medziobdobí pred uh, uvedením nejakého produktu a tak ďalej. Čiže toto je jedna vec Uh, čo sa týka ešte možno veci, ktorú sme nespomenuli, tak to je Tesla Optimus. Hej, čiže to je Tesla bot alebo humanoidný robot, na ktorom v súčasnosti Tesla pracuje uh, tretí rok, ak sa nemýlim. A vyzerá to, že im to teda ide veľmi dobre, lebo oni využili tú technológiu, ako sme sa bavili, že, že tá umelá inteligencia na základe tých kamier rozpoznáva, čo sa deje na ceste. A Uh, podľa toho sa rozhoduje, ktorým smerom má zabočiť. Čiže ona sa v reálnom čase na základe reálneho videa rozhoduje, akým spôsobom má vyhodnotiť tú situáciu uh, podobne ako človek. Čiže ona sa to naučila z tých miliónov videní, keď šoféroval človek. A teraz využívajú ten, túto istú technológiu, len ju postavili do humanoidného robota. Čiže ten robot má kamery, pozera sa, čo je v priestore a keď vy mu ukážete áno zober tento šroubovák takto sa s ním otáča aby ste si za, zašrouboval nejakú skrutku tak on to navníma a ďalší krát príde zoberie šroubovák a za, za skrutku je to presne tak ako ste mu to ukázali čiže uh, tu je obrovský priestor na to že keď oni doľadia toho teslabota alebo toho optimusa uh, akým spôsobom to zmení vlastne globálny pracovný trh. Čiže to je opäť sektor, alebo uh, trh, ktorý ešte neexistuje a do ktorého oni idú nastúpiť a prakticky ho uh, idú úplne dizraptovať mm -hmm. Čiže mm -hmm. napríklad Ilona sa pýtali, že dobre, a koľko vlastne tých, tých akože Tesla botov môžeme mať na svete. Hej? A on hovorí, že v vlastne to číslo je až, až nepredstaviteľné, lebo keď si zoberieme, že dneska máme nejakých 8 miliard uh, populáciu a každý by mohol mať svojho optimusa, ktorý bude za ňo vykonávať nejaké úkony. Ja neviem, jeden bude za mňa robiť nejaké domáce práce a kosiť a chodiť okolo domu a bude chodiť na nákupy a druhý bude chodiť za mňa do fabriky a bude tam niečo skrutkovať a ja budem mať čas na to robiť podcasty alebo nejakú kreatívnu činnosť alebo niečo, čo mňa baví a naplňa. Tak v takom prípade sa dostávame do úplne iného sveta, ktorý Uh, možno v nejakom horizonte, povedzme 5-10 rokov uh, sa bude premieňať na realitu. Uh -huh. wow. ja, ja som cez víkend skladal postel z Ikei, takže tento Optimus by sa mi celkom hodil. No, ako... Zatiaľ uh, nie je úplne jasné, že či je toho schopný, ale m, tie, tie súčasné uh, alebo tých pár videí, ktoré, ktoré, ktoré Tesla zverejnila, že aký progres uh, oni dokázali za tak krátky čas, za tie dva roky urobiť uh, na tomto projekte, tak je to, tak je to priam neuveriteľné. A toto je niečo, čo ako keby nikto nevie... Uh, predikovať. Nie ani len predikovať, ale ako keby započítať mm -hmm. do tej valuácie Jasné, áno, tej spoločnosti. Áno, áno. Lebo my vlastne vôbec nevieme, aký obrovský trh to môže byť, aké ceny, Za to si môže vlastne ten... Uh, ten Elon pýtať, oni hovoria teda, že, že tá jednotka by sa mohla pohybovať niekde okolo možno 10-20 tisíc uh, uh, dolárov. Samozrejme, to, čo hovoria dnes a keď to príde na trh, to budú uh, rozdielne veci. Ale keď sa na to pozrieme z pohľadu nejakého uh, podnikateľa, keď viem, že môže mať nejakú relatívne jednoduchú činnosť, ktorú to so robí, možno ten Optimus nemal zo začiatku problémy, hej, je to nejaké, neviem, prekladanie nejakých krabíc alebo uh, nejaká opakujúca sa manuálna činnosť a zrátam si, že OK, tak ten Tesla bot ma bude stať 10 tisíc alebo aj 20 tisíc dolárov a ten zamestnanec ma stojí toľko a toľko, no dobré, ale vlastne ten Tesla bot mi môže robiť 24 Takže uh, veľká časť povedzme tej, tej pravdepodobne nízko kvalifikovanej pracovnej síly vie byť nahradená a myslím si, že, že sa to najskôr spustí v tej továrni na tú Tesla Model 2, mm -hmm. lebo to aj Elon povedal teda, že, že tá továreň, ktorá bude v Mexiku, síce oni tú linku najskôr postavia v Texase, lebo tam si to potrebujú otestovať a naškalovať, že ako budú robiť tie veľké množstva tej, tej lacnej Tesly, ale myslím si, že tam už budú pôsobiť na tej linke aj, aj práve tí optimovia a že tam bude chcieť on demonstrovať, že pozrite sa, my tu máme XY pracovníkov, ale 20% z nich sú roboti. A takto. takto. A som sa to presne chcel vás opýtať, že ako to potom budú škálovať. Čiže oni budú vlastne využívať tie presne, linky, ktoré už teraz využívajú na výrobu mm, aut. Tie, ktoré využívajú na výrobu aut, ale oni sa, ju, oni, lebo Takto. Nie je problém uh, vyrobiť veľké množstvo uh, aut, ak vy postavíte veľké množstvo fabrík. Uh -huh. Ale to je nákladné. Veľk, veľa zdrojov vám to zožene, zo, zožerie. On chce vyrobiť veľké množstvo aut s relatívne malým množstvom fabrík. Čiže uh -huh. chce byť obrovský efektívny. Skrátiť cyklus na výrobené auto, znižiť náklady na výrobené auto a využiť práve aj túto robotizáciu, doslova v v podobe humanoidných robotov, na to, aby bol schopný vyrábať tie auta v takej obrovskej škále, ako potrebuje zasypať ten trh proste tými robotaxi. Čiže oni najskôr si spravia teraz také demo v tom Fremonte v Texase a potom spravia CTRL-C, v na Mexickú továreň, kde časť bude proste v uh, tej, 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 činnosti z môjho pohľadu vykonávať práve ten Optimus a tým demonstrujú, že pozrite sa, aj pre vás by možno do tej fabriky ten Optimus bol fajn. Aj pre vás by možno, keby ste niektoré jednoduché činnosti mu zverili, vedel by to za vás robiť. A týmto ako keby otvorí úplne tú diskusiu o tom, že vlastne my tu máme nový trh, ktorý by mohol byť relatívne zaujímavý, Áno, potom sa začneme baviť o tom, že akým spôsobom uh, sa pozerať na, uh, na ten trh, uh, respektíve na tie nejaké sociálne dopady. Pretože to je ako keby to negatívum uh, tejto príležitosti alebo tejto vízie, že áno, tak časť tej pracovnej sily nám odíde, ale oni nebudú schopní alebo kvalifikovaní na to, aby prešli do tej, do tej vyššie kvalifikovanej, ktorú už ten optimus nejakým spôsobom zatiaľ nebude zvládať, lebo to budú proste nejaké veľmi komplexné úkony, ktoré ešte tá prvá verzia, alebo tie, tie úvodné verzie nezvládnu. Je pravda, že tým ako bude čas vplynúť, tak aj ten optimus bude stále lepší a bude vedieť pokrývať uh, väčšie množstvo činností, čiže my prakticky v horizonte teraz síce si vymyslím 50 rokov, 70 rokov sa môžeme dostať do Takého stavu, že prakticky všetku ťažkú a manuálnu prácu, ktorá bude nebezpečná, neefektívna, uh, nezmysluplná pre tých ľudí ju nebudú musieť robiť, lebo to bude vykonávať uh, nejakým spôsobom robot a uh -huh. teraz veľmi kvalifikovaný a, a veľmi komplexný robot a teraz je otázka, že čo budú potom tí ľudia robiť. Uh -huh. Hej, akým spôsobom vyplníme svoj čas, čo bude našim zmyslom života, akým spôsobom budeme schopní distribuovať uh, zdroje, pretože tie ľudia samozrejme budú potrebovať nejaký základný príjem, nepodmienený príjem, alebo nech si to nazveme akokoľvek, tak tu už sa potom dostávame naozaj do tých uh, socioekonomických konštruktov, kde, kde to začne narážať a tam, ale vždycky to prišlo ako keby až tým, keď prišla tá technológia. Hmm. Hej, že tá technológia niečo spôsobí a potom sa s tým začneme zapodievať. Dneska to nikoho nezaujíma. Ale keď naozaj bude 10% nízko kvalifikovanej sily alebo 15-20 nezamestnaných a tí ľudia budú mať problém sa zamestnať a budú na tých úradoch práce, a tak potom tam bude silne ten tlak, že no tak možno by sme mali tie spoločnosti nejakým spôsobom zdaniť, alebo keď využívate Optimusa tak, 10 z jeho činností by ste mali vrácať, lebo nahradilo toho zamestnanca, alebo 20 alebo nejakým spôsobom, tak to sa na to bude potom nahliadať. Uh -huh, uh -huh. Poďme sa trošku pozrieť na ľudí v Tesle. Na jej čele je samozrejme Elon Musk. Na neho čo vy hovoríte? <laughs> Aký je váš názor na Elona? Uh, takto uh, myslím si, že on je veľmi komplikovaná povaha uh, určite vo veľa prípadoch sa môžeme baviť o tom, že pre veľa ľudí to bude až za hranou, že teda mm. budeme považovať za nejakého pološialenca polo pol pol blázna uh, na druhej strane asi keby nebol taký, aký je, respektíve že by bol až taký ten poloblázon, tak asi by nerobil takéto uh, inovatívne riešenia. Mm -hmm. Hej, čiže častokrát je to o tom, že on sám tlačí na, na, na tie inovácie, sám tlačí na to, aby uh, proste vytvorili ten nový trh. Hej, lebo na, ak, ak sa pozrieme na tom, kde bola vlastne Tesla predtým alebo kde prichádzala v úvode, tak o elektromobily nebol žiadny extra záujem, nikto o tom nechcel a dneska Tesla je v tom líder. Číňania začínajú valcovať Európu a Európa teraz uh, ideme spalováky, udržiavať, neudržiavať. E, tie elektrické divízie zatiaľ sa nám neukazujú ako nejaké extra ziskové, ale potrebujeme aj zisky. Ale mali by sme aj tú tranzíciu na tie elektrické mobily zachytiť, e, automobily zachytiť. Takže m sú takí trošku rozplotení. Niektorí do toho idú viac, niektorí sa tomu stránia. Ale e, ako keby Tesla prišla s tým, že vytvoriť nový trh a ten, ten obsadiť ako prvý. A v tých ďalších sektoroch, či už to je ten energy storage, takisto sa snaží vytvárať nový trh, obsadiť ho ako prvý. Robot tak si vytvárať nový trh, obsadiť ho ako prvý. Humanoidný robot, vytvárať nový trh, obsadiť ho ako prvý. Lebo v tom čase, keď vy začnete obsadzovať ten trh, získavate najväčší náskok, máte najväčšie marže na tom produkte, lebo konkurencia tam ešte neexistuje. Uh -huh. Dneska vidíme, že v tom automotíve veľká konkurencia sa valí vlastne z Číny na, na Teslu hlavne aj cenová. A samozrejme už aj tie čínske automobilky v tej kvalite nejak zásadne nezaostávajú. A, a v Európe časť sa snaží, snaží zachytiť ten, ten elektrotrend, ale nie všetkým automobilkám sa to rovnako darí. Uh -huh. Lebo ja som čítal článok od jedného investora, ktorý tú Teslu takzvané shortuje. Uh -huh. To znamená, že... Si staví na to, že cena akcie pôjde dole a on práve celý čas rozpráva len o tomto vlastne trhu tých elektromobilov, že ako oni tam zaostávajú za tými Číňanmi a že to proste už ten trend není taký, ale presne ako hovoríte, že tam je x ďalších nových trhov, ktoré oni vytvoria obsadia. Presne tak. A vlastne to je aj to je aj cieľom ilona, že on. on sa nepozerá na Teslu ako na automobilovú spoločnosť, on sa na ňu pozerá ako na technologickú spoločnosť a vlastne tie automobily boli iba nejakou vstupnou bránou, mm -hmm. aby ju dokázal udržať a keby tam on nebol v tom čase 2008-90, tak som si istý, že tá firma už neexistuje. Hej, čiže uh, áno, ja osobne som bol jeden z tých lebo my finanční analytici sa pozeráme hlavne teda na tie nejaké finančné výkazy a keby sme sa povedzme pred 5 rokmi stretli a bavíme sa o Tesle, tak ja poviem, to, to nie je možné, aby tá akcia <laughs> neklesala, Aha. lebo price to earnings má 10 tisíc wow. a to neexistuje, mhm. to... Uh, akože Elon v tomto prepísal učebnice finančného trhu, že vlastne on porušil tzv. tie... Uh, gravitačné zákony finančných trhov, lebo uh, s takýmto ocenením, alebo s takýmto price to earnings, čiže s takouto cenou voči ziskom, zisky nemali žiadne a valuácia bola obrovská, tak vtedy každý z tých finančných analytikov by si povedal, to musí proste ísť nádol, to musí sa skorigovať, to musí klesnúť aspoň 80-90%. Lenže čo sa stalo? Vlastne on v čase začal tie zisky doručovať, hej? Jemu začali tie revenues naozaj rásť, jemu začala tá ziskovosť naozaj rásť a on ako keby dorastol do tých obrovských očakávaní a dnes sa bavíme o PI niekde na úrovni 35. Áno, áno. Takže uh, to je podobne ako má Apple, ako má Google, ako má Amazon a ako majú veľké tie, tie technologické spoločnosti, čiže m, áno, je to nie je to PI15, ako si, by si želal možno Warren Buffett, keď sa pozera na nejaké podhodnotené akcie, ale to ten technologický sektor nikdy nemá, alebo je málo príležitostí, kedy má naozaj také podhodnotené. Hej, to je, sa môžeme baviť o možno nejakej pandémii alebo roku 2008 kedy bola tá finančná kríza, kedy tie valuácie týchto technologických spoločností klesli na také nízke price to earnings uh, hodnoty, ale vo všeobecnosti oni sa držia vyššie ako je priemer trhu, práve kvôli tomu, že oni sú rýchlo rastové a je to započítané v tých, v tých očakávaniach a v tých valuáciách. To som presne chcel povedať, že ten, tá miera rastu, keď to aj porovnám vlastne s inými automobilkami, tak to je neporovnateľné. To sú násobky. No keď teraz ste mi nahrali na smeč, pretože... <laughs> Tá miera rastu je, ako sme si bavili pri tesle rast tržie 50% ročne za posledných 7 rokov. Ja som si vytiahol Toyotu, ktorá je obrovská globálna automobilka a tá rastla za posledných 7 rokov v priemere 4,8%. Mm -hmm. Čiže necelých 5% je rastu tržby každý rok. A v tomto prípade získo, alebo tržby, tržby tej Tesly rastú 10 násobne rýchlejšie. Takže dôležité je to tempo toho rastu. Presne. A dnes, keď sa bavíme o Tesla, tak je to, že ona doručí na trh 2 milióny vozidiel, ale vyrobí sa 100 miliónov za rok. Takže ona má nejaký dvojpercentný market share. Takže ešte tam je veľa toho trhového koláču, ktorý by čisto teoreticky mohla odkusnúť. Uh, a keď sa pozrieme potom na nejakú... Uh, nazveme to EBITA maržu, čiže koľko tej EBITY, čiže to zisku pred zdanením a, a odpismy vie vygenerovať z tých tržieb, tak to percento sa pohybuje dneska na nejakej úrovni 15 až 17 percent. Ak sa pozrieme na toyotu, tam je to zhruba 13 percent. Čiže tá automobilka je zdravá. čiže je o niečo ziskovejšia ako, ako v prípade Toyoty, má o, o, trošku vyššie uh, marže a veľmi, veľmi nízky dlh napríklad okolo oproti tejto otej. Uh -huh. Čiže tá Toyota uh, rastie pomalšie, uh, má väčšiu mieru zadlženia, uh, o trošku nižšie marže, takže z tohto pohľadu je ako keby tá, tá, tá Tesla zdravšia ako tá, tá veľká Toyota. Uh -huh. Lebo ja som sa prvýkrát na Teslu pozeral, povedzme, že 4 roky dozadu a vtedy fakt mi to prišlo ako startup, ktorý páli peniaze, ktorý vôbec vlastne žiadny zisk negeneruje. Teraz, keď sa pozrie človek na ten graf, akože to je fakt, ako hovoríte, zdravá firma. Áno, uh, keď sa pozrieme aj na, na nejaký cashflow, uh, vo, vo, voľný cashflow, uh, ktorý, ktorý má, sú nejaké 4 miliardy a čo sa týka nejakých nejaké hotovosti, ktorú disponuje... Uh, tak tam sme, tuším, na nejakých 26 miliardách. Hej, čiže wow, to takto, čiže uh, hej. ona je schopná ako keby tú voľnú hotovosť stále nabalovať. Uh, ak sa pozrieme napríklad, keď som hovoril o tej ziskovej marži, že, že tá Tesla má niekde okolo 15 až 20 ono sa to každým rokom trošku mení podľa toho, ako tie finančné výsledky výjdú, ale za tých 7 rokov zhruba tých 15 Ak sa pozrieme na nejakú Nvidiu, Dneska, ktorá proste je softverová spoločnosť, respektíve výrobca čipov, ktoré sú najžiadanejšie na trhu, lebo sú využívané vo všetkých AI modeloch, tak tá má tú maržovosť na úrovni 50%. Čiže ten automotív segment je ďaleko menej ziskový, ako v prípade nejakého čipového sektoru. Mm -hmm. A keď sa teraz budeme baviť o tom, že... A tá Tesla tú nohu toho automobilového segmentu má mať len jednu časť a chce ísť, povedzme, do toho rozvíjania toho softveru a distribúcie toho softveru autopilota, rozvíjania uh, energetickej divízie a rozvíjania, uh, nazvem to, toho humanoidného robota alebo divízie Optimus, tak... Uh, tam môžu byť tie marže ďaleko, ďaleko vyššie ako tých súčasných 15%. Mm, zaujímavé. Takže pri nejakej analýze firmy by sme sa nemali pozrieť len na ziskovosť celej firmy, ale na ziskovosť vlastne tých sektorov. Hej, pri pri tie sle, poviem príklad napríklad Walt Disney. Hej, tiež má rôzne akoby príjmy, teda zdroje príjmov. A pri každom vlastne tom sektore má úplne inú maržu. Určite, presne tak. Lebo každá tá divízia je trošku odlišná a presne je to o tom, že. Dneska ten automotív je veľmi konkurenčné prostredie. Hej? Čiže preto je aj predpoklad, že tie marže na tých automobiloch alebo na tom predaji ako takom im budú klesať. A doslova, doslova Elon Musk povedal, on je ochotný zmaržu až na nulu. Že za predaj vozidla budú mať nulu, lebo vie, že ak ten trh zaplaví svojimi teslami a tí ľudia si budú platiť paušal za toho autopilota, tak on to vyberie na tom paušál za autopilota. Áno. Čiže on je ochotný krátkodobo stratiť maržu na, na, na tom vozidle, že dobre, ja ho pre vás vyrobím za náklady, vy si ho kúpte ale potom viem, že 5 rokov mi budete platiť paušal za, za autopilota, alebo 7 rokov budete, alebo 10 rokov, keď to zoberie ďalší, uh, budete mi platiť paušal za autopilota, a mne sa to vráti cez, uh, cez toho autopilota. Presne tak. Čiže, a toto je ďalší, ďalšia zlava, ktorú budú vedieť oni spraviť oproti konkurencii, ktorá dneska, už tie elektrické divízie v rámci európskych uh, automobiliek uh, sú uh, stratové, respektíve sú dotované práve z tých divizí, tých spalovákov, a tie automobilky, ktoré vedia byť konkurencie, sú dnes proste z Číny. Uh -huh. Uh -huh. Že vedia vyrábať, vyrábať tie elektromobily s relatívne slušnou ziskovosťou, lebo oni majú uh, dosah na všetky tie, uh, na celý ten výrobný reťazec. Hej. Od výroby tej baterky, uh, cez lacnú pracovnú silu uh, vý, výrobu, až po, po dodanie. Čiže a vedia to spraviť za lacno a ešte majú na tom nejakú, povedzme, relatívne... Uh, Dobrú maržu alebo porovnateľnú maržu ako majú dneska európske automobilky. Uh -huh. Čiže naozaj tamto bude potom o tom správaní, že či dnes uh, budú ľudia v Európe ochotní kupovať drahšie európske značky. Uh, myslím si, že uh, značky typu uh, Mercedes BMW, tam proste je uh, nejaká tá m, zafixovaná naša. Uh, zafixovaná tá pozícia tej značky, že sa s tým spája nejaký môj status, nejaká moja prémiovosť, keď vlastním takéto auto. Čiže myslím si, že tieto značky to, uh, to ustoja, ale povedzme nejaký segment stredných a menších vozidiel, uh, respektíve lacnejších vozidiel, tak ten bude obrovsky atakovaný práve tou konkurenciou z Číny. A keď sa pozrieme dneska, kto vie, že Volvo vlastne a Číňania. Ja som sa no. to dozvedel asi pred mesiacom. To, Ej, takže, som bol veľmi prekvapený. Takže uh, Práve to Volvo ide tou dobrou stratégiou, mm -hmm. že vyrába pekné autá, je to pre nás škandinávska značka. Ano. V hlave to máme akože bezpečné se, se, auto. Je to bezpečné auto, ale vlastne to vlastne Číňania, ktorí tam dodávajú uh, všetky tie uh, komponenty a tie technológie za relatívne nízke ceny, alebo vedia to získať za, za, za uh, relatívne nízke ceny a vedia mať na tom zatiaľ solidnú maržu. Ako Volvo samozrejme nie je povedzme pred nejaký stredný alebo nižší segment, ale zatiaľ nie sú do toho tlačení. Čiže oni by možno mohli aj zlacneť, ale nechcú, lebo vedia, že uh, sa ľuďom s tým z, z, spája proste značka nejaké prémiovosti a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ak si budú udržiavať nejaký kúpy schopný dopyt, tak nemajú dôvod znižovať ceny. Tak, tak. A hlavne auto je veľká aj statusová vec, presne to tak, si poďme tak. povedať úprimne. Uh, je to, je celá, keď sa ešte vrátim k tým ľuďom, je celá Tesla o Elonovi, alebo majú tam aj šikovný a schopný manažment, ktorý keby čokoľvek sa stalo s Elonom, ako nechcem nič mm -hmm. zle hovoriť, ale keby čokoľvek sa stalo, vie tú firmu ďalej potiahnuť? Myslím si, že dneska už to nie je len o Elonovi. Mm -hmm. Ak by sme sa bavili možno tých 7 rokov, 8 rokov dozadu, tak rozhodne uh, Elon bol tým faktorom, ktorý rozhodol o US úspechu alebo neúspechu, respektíve o bankrote uh, alebo nebankrote tej, tej, tej firmy a neby, keby tam bol ak, asi akýkoľvek iný, uh, iný manažer, tak, tak by to nedokázal proste prejsť uh, cez, cez tie problémy. Uh, dá sa povedať, že jednou z tých hlavných výhod uh, to Elona je, že on dokázal tú firmu a nielen teda Teslu, ale povedzme si uh, SpaceX, uh, Neuralink alebo alebo aj teraz X, dokáže, dokáže tie firmy nakaziť uh, tou svojou kultúrou, tým svojim premyšľaním. Hej, že, uh, Sústreďme sa na procesy, procesy, ktoré môžeme vyhodiť, vyhoďme, súčiastky, ktoré nepotrebujeme vyrobiť, nevyrábajme, zjednodušujme veci, tlačme na inovácie, premyšľajme nad tými vecami úplne iným spôsobom, ako by sme mohli zrýchliť, zefektívniť, čokoľvek, čo sme doteraz povedali, spochybňujme to či nenájdeme nejaké lepšie, efektívnejšie, rýchlejšie riešenie, ktoré by znižovalo náklady, zvyšovalo bezpečnosť, zlepšovalo proces výroby. A toto je niečo, čo ako keby dramaticky odlišuje, odlišuje tú, tú Teslu, alebo teda tie firmy pod Elonom Muskom od všetkých ostatných. Hej? Že, ak sme sa bavili o tom, že v minulosti tu bol nejaký Steve Jobs, ktorý proste tou svojou víziou dokázal nákaziť celý ten Apple a oni uh, žili tou, to, to, tou víziou a využívali to pri, pri denných činnostiach a pri, pri dennom rozhodovaní, tak presne toto isté robí vlastne Elon Musk v tých svojich firmách. Čiže áno, on je uh, v určitých smeroch extrémny, tlačí na svojich zamestnancov, určite to není uh, jednoduché pod ním pracovať, uh, určite veľa ľudí... Uh, s, aj kvôli tom, tým tlakom, ktoré on dokáže vytvoriť, či už časovým, alebo akýmkoľvek ďalším, tak ho znenavidelo, odišli z tých spoločností, že proste toto oni nedávajú a nemajú to za potreby, keď majú nejaký solidný plat, alebo solidné možnosti aj v nejakých iných firmách. Uh, takže naozaj sa tam vyfiltrovali tí ľudia a ostávajú tam tí ľudia, ktorí zdielajú ako keby to nazvem to až také šialené nastavenie do, do toho výkonu. Uh, a evidentne to funguje. Evidentne to funguje a, a tej, tej firme to zatiaľ prospieva. Áno, je vysoko pravdepodobné, že tých ľudí to 3, 4, 5 rokov tam dokážu fungovať a potom ich to proste vypluje ako úplne vyšťavených a potom tam zase príde niekto nový, kto sa do, toho, do, do tej kultúry, keď proste prídete do tej firmy, tak opäť zapadnete, lebo tam sa to od vás vyžaduje. Hej, čiže... Uh -huh. uh, tá kultúra tej firmy je jedna z kľúčových vecí, ktorá, ktorá ich môže odlišovať od tej konkurencie a, a aj to, prečo sú schopní stále ako keby inovovať, stále posúvať a prichádzať s tými novými produktami. A vidíme to či už v SpaceX alebo vidíme to uh, v Tesle, že ako som hovoril, idú do tých sektorov, ktoré ešte vôbec neexistujú. A práve to, že keď vy vytvoríte trh kde ešte žiadna konkurencia nie, tak vtedy tam môžete mať najväčšie marže. Presne ako tá Nvidia dnes má najväčšie marže na tých AI čipoch. 50%, tak vy keď vytvoríte proste nejakého Tesla bota, kde ešte ostatní sú povedzme 3-4-5 rokov za vami, tak máte 3-4-5 rokov, kde viete uh, zozbierať obrovské marže a viete zozbierať uh, veľkú časť toho druhu. Mhm. Dominik, ďakujem krásne za tento rozhovor. Veľmi som si ho užil a ďakujem pekne. Ďakujem pekne za pozvanie. Druhú časť epizódy nájdete v Podnikast klube, kde dávame extra obsah pre podnikateľov. Tu je malá ukážka. Aké ďalšie vlastne tie valovačné metriky pozerať? Uh, price to earnings, price to book. Vidíte tam možno aj nejaké hrozby do budúcna? Uh, za, za koľko ste ju nakupovali? Uh, ja som ju nakupoval uh...